V sociálnych službách ich máme viac ako 2000 a potrebujeme ich raz toľko. Hovorím o sestrách. Hoci to verejnosť nevie, sestra je jednou z kľúčových profesí aj v zariadeniach sociálnych služieb. Brúsená skúsenosťami, krízovými situáciami, cibrí svoju schopnosť správnych rozhodnutí. Musí ich robiť sama, často a rýchlo. A nie vždy má po svojom boku lekára. Tu sú nominované sestry. Viera Hubová. Celý svoj život zasvetila zdravotníctvu. Stredná zdravotná škola, postgraduálna akadémia medicíny, diplomovaná psychiatrická sestra, Vysoká škola svätej Alžbety a jej chuť pomáhať ju dostali až na dnešnú pozíciu. Vedúca úseku sociálnej práce a opatrovateľstva v Centre sociálnych služieb v Spišskom Štvrtku. Na čo si spomínam, keď som tu nastúpila ako 20-ročné dievča, sme sa museli stretnúť so smrťou. A toto bolo také ťažké to boli chvíle a obdobia. Dobrý deň, posaďte sa, pani Dvorská, hej, sestrička vám skontroluje glykemiu. Za tých 30 rokov vlastne sme ju nevideli, že by bola na dne až akurát na ten Bola COVID. na dne až cez COVID, keď sme tu boli, no, privretí 4 týždne. Je jedno, či umývame riad alebo stavíme katedrály. My to všetko robíme s láskou. Máme tu klientelu, ktorá je psychiatrické diagnózy, sú tu mentálne retardácie, sú tu všelijaké komplet, starecké demencie, schizofrenie a všetko. A tí klienti napríklad majú svoje dni. A toto všetko treba zvládať a oni strašne odburávajú energiu. Takže takedy človek si príde domov a fakt potrebuje aspoň pol hodinu vypnúť, ale na druhý deň ideme ďalej. Je milá, usmievavá, ústretová. Samozrejme, každý máme svoje chvíle, hej, ale proste je dobrý manažer. Dobrý človek v celku. Katarína Magátová. Sestra, ktorá vie, že okrem zdravotnej opatery je veľmi dôležité venovať sa aj duševnému stavu klientov. Túžbu po vzdelaní naplňala na vysokých školách a rôznych kurzoch. A to aj napriek tomu, že sa práve v tom období stala mamou. Teda my sme čakali na neho 21 rokov. Po 21 rokoch manželstva sa nám narodil. Ja som štátnicovala, ja som mala 43 rokov, maličký mal 18 mesiacov, medzi tým som chodila do práce. Katka je veľmi vzdelaný človek. Má veľa kurzov, napríklad takú bazálnu stimuláciu, ktorú si myslím, že má málo ktorá sestra. Máme klientov, ktorí majú sú nepokojní, majú ťažké stavy, majú ťažké depresie. Čiže nie len tá farmakologická liečba, ale proste aj to prívetivé slovo a ten dotyk, ktorý sa vlastne využíva v koncepte bazálnej stimulácie, nám vie upokojiť tých klientov. Ja to ma ešte boli, no. No, lebo viete, aké stúhmala úplne takéto stúhnuté. Ako mám úžasnú rodinu doma, tak snažím sa aj tu vytvoriť, aby sme boli taká jedna veľká rodina. Čiže ono sa to prenáša. Keď máte doma kľud, máte pohodu a všetko funguje, tak snažíte sa priniesť aj do tej práce. Ochotná každej jednej žene, či chlap, či žena, každému jednaká. Výborná ženská. Renata Tureková. Detská sestra, ktorá pre nedostatok miesta na detských oddeleniach zmenila pacientov z detí na seniorov. Od detstva túžila pomáhať a ako sama hovorí, bol to správny krok. Lebo od seniorov získava pre svoj život múdrosť, pokoru a nadhľad. Zamestnala som sa v zariadení sociálnych služieb v roku 1987 a myslela som si, že to bude dočasné. A to dočasné trvá už 36 rokov, aj pár mesiacov. Ona sama zvykne hovoriť o sebe, že si vybrala toto povolanie alebo túto profesiu zdravotnícku kvôli tomu, že tam nebola matematika na škole. Takže vďaka Bohu za matematiku. Ja som mala od lekára napísané, že zomrem. Nebolo mi pomoci. A pozrite sa, tu mi dali nové lieky, novú liečbu, naučili ma rozprávať, chodiť. Bolo také obdobie, že naozaj už nebolo koho zo zamestnancov postaviť do služby. Bola jednoducho ochotná tu slúžiť v podstate stále, bez prestávky za všetkých. My sa stávame už takými ako kvázi rodinnými príslušníkmi pre týchto klientov.
prichádzajú s tým, že už je to tu na dožitie a až tu zistia, že dá sa ešte žiť ďalej. A to si myslím, že Renatka je aj tým hnacím motorom pre nich. Mojím cieľom, celoživotným cieľom bolo potreba pomáhať niekomu a tu sa mi to naplňa doslova. Nominované medzi sestrami vyberala členka Rady a prezídia Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek pani Zuzana Haladová. A privítajte medzi nami riaditeľa spoločnosti Iresoft Jiřího Halouska a podpredsedníčku predstavenstva Všeobecnej zdravotnej poisťovne pani doktorku Beatu Havelkovú. Pani Havelková, ja teda viem, že Všeobecná zdravotná poisťovňa financuje stále viac ošetrovateľských úkonov, ale nemám pre vás dobrú správu. Ja som videl takú demografickú krivku a tá vraví, že starých ľudí bude stále viac a viac. Ste na to pripravení? Ja si myslím, že áno. Ak to zoberiem, tak my máme tiež v našom logu také veľké srdce, ktoré sa vždy s našim hospodárskym výsledkom tak zväčšuje. A ak mám byť úprimná, tak myslím si, že v blízkej budúcnosti sa určite nájdú financie nielen na ošetrovateľstvo, ale určite aj na seniorov, určite aj na chronických pacientov. A nie len tie financie, ale aj pozornosť, pretože si myslím, že táto skupina obyvateľstva si to zaslúži. A nie len táto skupina obyvateľstva, ale aj tí obetaví profesionáli, ktorí každý deň chodia do práce, ktorá nie je prácou, ale misiou a každý deň tam nechávajú kus svojho srdca. Myslím si, že dnes je tu taký ten pekný deň, kedy ich vieme aj oceniť. Ja držím tú pomyslnú obálku, ale ešte na výsledok počkáme. Pán Halousek, čo sa týka nových technológií, vy máte odsledované tie zariadenia. Myslíte, že už sme na úrovni Európskej únie? Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Já bych řekl, že z mé zkušenosti jste udělali obrovský pokrok dopředu. My když jsme před 15 lety přišli s naším informačním systémem semka na Slovensko, tak jsme se častokrát setkávali s tím, že se mnoho agent vedlo v ruce na papíru a s tužkou. Ale dneska je to úplně jiné. Dneska řada poskytovatelů používá informační systém, který sjednocuje celou organizaci, ve kterém evidujete klienty a informace o zaměstnancích, o provozu a díky tomu dokážete poskytovat lepší a kvalitnější péči vašim klientům. A dovolte mi na závěr, abych vám poděkoval za spolupráci, abych poděkoval za to, co děláte pro společnost a pro lidi, kteří jsou odkázaní na pomoc a za to, že máte dobré srdce na správném místě. Ďakujem vám veľmi pekne. My sme vždy veľmi radi, keď nás niekto pochváli, aj keď kvôli tomu tu nie sme, my sme tu preto, aby sme ocenili tých, ktorí si to zaslúžia, takže v kategórii sestra. Takže v kategórii sestra, kto to asi vyhral, poprosím pani bakalárku Katarínu Magátovú. Katarína Magátová získava ocenenie v kategórii sestra. Katka, vy ste zvyknutá starať sa, opatrovať. Neviem, nakoľko ste zvyknutá prehovoriť k takémuto veľkému davu, ale skúste to. Tak je to prvýkrát, je to neskutočná podsta. Vôbec som si ani nepomyslela, už keď ma teda pani riaditeľka tam prihlásila, tak sme akože len, teda je to nádherná cena a keď mi prišlo, že som aj nominovaná, tak dobre, pôjdeme na krásny gala večer. Ale v prvom rade sa chcem poďakovať mojim rodičom, pretože vychovali so mňa človeka, vychovávaného s láskou, ktorého vlastne vždy som mala úctu k ľuďom. Vždy mi povedali, že treba pomáhať tým ľuďom, ale nesmiem zabudnúť aj na môjho manžela, pretože hovorím, aj keď som študovala, staral sa o naše dieťa, teda pomáhal mi vo všetkom, čo robím. A taktiež na moju pani riaditeľku, pretože vedie úžasné zariadenie, kde vlastne, keď dávame tú lásku k človeku a k tým klientom, ktorí nás vlastne potrebujú, tak sa nám to 100-násobne vracia. Ďakujem pekne, to sú slová
ocenenej sestry pani Kataríny Magátovej. Ďakujem za váš obrovský potlesk pre ňu.